Úplne si pamätám prvé 3 dni, to bolo, že ja som bola úplne vystrelená z toho porodu, ja som necítila nič, proste žiadnu únavu. Lucia je pre mňa človek, ktorého obdivujem. Obdivujem, ako vie ísť do všetkého za svojím cieľom. Chcela by som, aby to bolo reálne, že sa do toho roka tam postaviť, ale viem, ako je náročná tá príprava a myslím si, že takú prípravu, ako som mala napríklad na posledný zápas, že takú mať určite nebudem do toho zápasu. Tie 4 mesiace, čo sa všetko udialo, tak je to zmena. Je to fakt veľká zmena, že príde vám do života nový človek. Milujem ho od začiatku, že odkedy sa narodil, tak ho milujem, ale až teraz vidím, že ja si s ním budujem ten vzťah a teraz je to už úplne iné. Že fakt, že teraz kokos úplne, že to je miliónkrát väčšia láska, keď sa narodil. Lebo fakt, ak ten čas ide, tak si budujeme ten vzťah, aj on, aj ja. Ten vývoj toho malého človečíka ide strašne rýchlo. Ja to vidím, že proste on došiel a ešte nevnímal to okolie vôbec, proste, že spal v podstate strašne veľa. A teraz už úplne vidím, ako objavuje ten svet okolo seba, že na každý zvuk zareaguje. Proste keď vôjdem do miestnosti, tak úplne vidím, že už ma vníma. Takže to je aj taká odmena, si myslím, za tie prvé mesiace, keď som sa mu venovala a teraz už vidím, že on sa usmeje a usmeje sa cieľene, takže to sú fakt krásne pocity. A koľkokrát sa aj rozplačem, hej, že pri ňom proste, že ma to tak dojme, že aký šikovný. Sa aj pretáča na brúško, takže keď ho prebalujem, tak to je úplne, že chcem prebaliť, on sa 8-krát pretáči na jednu na druhú stranu. Ja som úplne zúfala, že hovorím, že kedy ti už zapnem tú plienku. Takže je to zabava s ním, no, ide to rýchlo. Úplne si pamätám prvé 3 dni, to bolo, že ja som bola úplne vystrelená z toho porodu, ja som necítila nič, proste žiadnu únavu, ja som bola úplne, že happy, endorfiny, úplne, že wow, že nový človek, ja som sa nevedela na neho prestať pozerať. Po tých 3 dňoch, ak som došla z porodnice, tak kokos, totálna únava, že úplne ja som sa cítila, že jak zombik. Som prešla z kuchyne do obývačky a že proste dead. Takže to bol taký kontrast, to si úplne pamätám. Trvalo to no, asi 2 týždne, že kým som sa tak dala, že tak dokopy viacej. A potom už sa to zlepšovalo rapidne. Prvé noci boli, akože, to si úplne pamätám, že ak došiel Dragánku z pôrodnice, došli sme aj nejak po obede a o nejakej 6. začal plakať a furt dokola, pokakány, jesť. Toto sa dialo 6 hodín dokola. Tak ja si hovorím, že fúha, že toto sa bude ďať teraz každú noc. Mne strašne pomáha pocit, že na to nejsem sama. A keď tu niekto je so mnou, tak to je úplne že taká psychická podpora. Že aj ja som potom v pohode, aj to dieťa je v pohode. Ako úloha babky je pre mňa veľmi nová, dá sa povedať. Je to veľmi zodpovedné, je to iné, ako keď oni boli maličkí. Mám pocit, že ešte väčšia zodpovednosť je to pre mňa, pretože my sme boli veľmi mladí, keď sme mali tie deti a sme to tak brali tak nejak prirodzene, hej, a teraz už tie detičky tak viacej sa ofukujú, tak je to naozaj veľmi, veľmi zodpovedné, ale pre mňa je to veľmi aj prínosné a naozaj sa veľmi teším, lebo keď vidím úsmev malého Dragana, to je proste pre mňa taká energia, úplne ma nabíja. Takže naozaj ten čas s ním vyplnený je pre mňa najkrajší deň. Vianoce sme sa tento rok dohodli tak, aj s mojou maminou, aj s bratom, aj proste ľudskina rodina, ešte naša babka išla, išli sme tak, že asi 10 alebo 12 sme sa dohodli, že proste pojeme na chatu. Prvýkrát sme boli pokope vlastne celá moja rodina, aj Andrejková rodina. A prvýkrát tie Vianoce mám pocit, že boli viac o tom, že byť spolu a neriešiť možno nejaké darčeky a takto. A som rada, že tento rok sme konečne aj dodržali, že sme si fakt nič nedali.
Popri športe je veľmi dôležité aj vzdelanie. Na to sme dbali takisto. Ľudská skončila gymnázium Ivana Horváta a potom začala študovať na Masarykovej univerzite v Brne. Skončila bakalárske štúdium a chcela už teda skončiť, ale sme jej povedali, že každý má titul BC, že treba proste pokračovať ďalej. Ja som otehotnila v podstate v poslednom ročníku môjho štúdia, takže mne chýbalo už iba dokončiť semester, štátnice a napísať diplomovku. V podstate som stihla tie štátnice a tú prácu som ešte ani nedopísala, takže to bolo také náročné, pretože popri babetku ešte písať diplomovku. Proste to som si každý deň hovorila, že ja som bola strašne hlúpa, že som si to napísala, keď som mala ten čas proste počas toho tehotenstva, lebo to bolo, že jednou nohou som kočikovala a druhou rukou som písala, takže som rada, že som to nejak zosmulila dokopy a že proste som napísala tých 70 strán či koľko, takže hlavne, že to napísané. Mám pocit, že kebyže ja to píšem, tak to píšem 10 rokov a proste mám, že v tomto úplne, že v tom štúdiu a tak, že mi to ide ľavo za dnou, že ma trošku zapne a hneď proste to, mne to málo napísané, mám pocit, že dopisovala to fakt, že pár dní a išlo je to super. Lucia je pre mňa človek, ktorého obdivujem. Obdivujem, ako vie ísť do všetkého za svojím cieľom. Aj u nej sa zrodí nejaká myšlienka, emócia a hneď proste si volí cestu. Vie ako na to, aj keď to ide niekedy pomalšie, aj keď je niekedy tá cesta trnista, že chce dosiahnuť vždy ten svoj vysnívaný cieľ, je veľmi ambiciózna a to na nej obdivujem naozaj, že nie každý je taký. Mňa práve že na nej zaujalo to, že keď sme boli na dovolenke v Chorvátsku, takže nerieši nejak ten virtuálny svet, čo je v dnešnej dobe úplne ťažké, náročné. Veľa ľudí na toto zvyknutých. Ona ten telefón má akurát prečíta nejaký recept. Pozrie si nejak čo chce, ale netraví na tom hodiny. Nezabíja tým čas. To ma veľmi ako potešilo a bol som veľmi prekvapený. A Luciu nájdete bežne niekde nejakú vyčilovanú na gauči alebo niekde na slniečku pri kavičke teraz už s malým kočikom a proste má otvorenú knižku. Lucia Silent Killer sa volá. Chcela by som, aby to bolo reálne, že sa do toho roka tam postaviť, ale viem, ako je náročná tá príprava a myslím si, že takú prípravu, ako som mal napríklad na posledný zápas, že takú mať určite nebudem do toho zápasu. Viem, že sa tam môžem postaviť aj napríklad, že o 4 mesiace, ale nebudem tak pripravená. Ako postaviť sa tam môžem, to není taký problém, hej, že dobre, ešte tá váha, možno nejaký problém bude, ale asi taká pripravená nebudem, jaká som bola, ale zase si myslím, že budem mať niečo iné ako výhodu, takú silnejšiu motiváciu. Ja, mňa to proste baví, že Mňa baví to zápasenie a neprestalo ma to baviť ani po pôrode. A určite to motiváciou nie je, že teraz, že si potrebujem niečo dokázať. To nie. Proste tak, ako ma to bavilo predtým, ma to baví aj teraz. A chcem tam byť znova a zažiť ten pocit. Robím to kvôli tomu pocitu.